obcí Galie Podhorská, Postalecká a Banická obec neďaleko Prievidze na Hornej Nitre. Územie obce je mimoriadne obdarené prírodným bohatstvom, je tu množstvo dreva, vody, uhlia i kameňa. Patrí medzi najdynamickejšie sa rozvíjajúce obce Trenčianskeho kraja. Vyniká atraktívnou krajinou, novou bytovou a domovou výstavbou, lyžiarskym strediskom so zasnežovaním a večerným lyžovaním, viacúčelovou vodnou nádržou a unikátnym solárnym verejným osvetlením. Osou zastavaného územia je cesta a paralelný tok potoka Ciglianka. Okolo tejto osy je sústredená občianska vybavenosť, čím vzniklo príjemné územie s obytnou a obslužnou funkciou. Na hornom konci v lokalite Ukladište vyrástla v posledných rokoch nová ulica s rodinnými a bytovými domami. Pri kultúrnom dome je miestne múzeum a hodnotný pamätník. Dominantou obce je kostol svätého Matúša z roku 1762 na vyvýšenom mieste so vzácnymi lipami, cintorínom a domom smútku. Malebný vzhľad obce doplňajú úzke bočné uličky s pôvodnou architektúrou. Na viacerých miestach sú kríže, kaplnky, parčíky a obecné studne. Miestna pekáreň je obľúbená a navštevovaná aj obyvateľmi okolitých obcí. V obci sú tri ihriská, jedno z nich je s modernou tribúnou, jedno multifunkčné pri škole, kde je aj detské ihrisko. Pri škole sú postavené niekoľkoročné bytovky, ktorých kvalita bola ocenená aj ministerstvom výstavby. Cigel je obec s aktívnymi a pohostinnými obyvateľmi. Organizuje celoslovensky významné spoločenské a športové podujatia. Už 36 rokov sa v januári koná zimné turisticko-spoločenské podujatie Pochod vďaky SNP. Centrom regionálneho diania sa obec stáva aj počas fašiangov, tradičného futbalového turnaja, vatry SNP, volejbalových zápasov či koseckej súťaže Cigelská kosa. Vďaka malebnému obrazu obce a krajiny, vysokej úrovni starostlivosti o rozvoj územia a kvalitu života obyvateľov, vďaka úcte k tradíciám a pohostinnosti, ale aj mnohým úspešne navštevovaným športovým a kultúrnym podujatiam, sa obec Cigel považuje za jedného z horúcich kandidátov súťaže Dedina roka 2011.